Ahoj, Elis, čo sa deje? Potrebujeme postrážiť deti, tak mi napadlo, že by ste nemohli. Je, ale veľmi radi. Postarať sa o vnúčatá. Ahoj, chlapci, stále slobodní? Vychované modernou dobou. V prvom rade nejde žiadny cukor. Si vyžaduje... Vy poviete, nerobte to. A my povieme, skús radšej toto. Kus odvahy. Si out. Nie, ty si out. A nadhľad. Celkom to ujde. Vážne? Vyzeráš ako 12-ročná vdova. Vyzuj si ich a dám ti dolár. 5. 2,50. Platí. Chyba totiž nemusí byť v deťoch. Ty si mi klamal. Jogurt nie je rovnaký ako zmrzlina. Vnúčatá ma budú milovať. A čo mňa? Tvoj problém. Parke! Rodičovský manuál. V nedeľu o 20:45 na Pluske.